Šieste nie, inak. Je to, počkaj, je to niekto z nás? Áno. Čo ti šíbe? Je to Mišo Hudák. Áno! Čo? Ja takto nevyzerám. Schudni! Okamžite schudni! Dobrý večer. Mohol by si schudnúť, trošku cvič. A trošku musíš vyrásť hlavne. A... Ale tak ako v rámci... Ja som rozmýšľal, že kto je... Že veľmi dobrý pokus. Veľmi dobrý. Výborný pokus. Strašne pribratý, nie? A má pri veľké oči. Nechutne úplne. Pri veľké oči. Trošku, hej. A veľké oči, hej. Poď si sem sadnúť zasa. Pokojne si môžeš vymeniť miesto. A teraz kto to je? To hádame v druhom kole, Vlado? Hádame, kto to je. Ja nemôžem hádať, lebo viem, kto to je. Líka, pokojne si sadni, uži si to. Pozri, a ja mám tu taký sivý fľak na vlasoch. Jeden, a on nemá taký. Ukazuje mi na bambajo. Chce porovnávačku. O, tak... Sledujú sa dvaja. Vôbec dobre. Neviem. Mare, poď, skús. Podľa tak, výšky... Podľa výšky by to mohol... Je to známy človek. Podľa výšky... Môžete sa prosím ešte raz pán Hudák 2 postaviť? Aby, nie jedna. Poď, nechceš mať porovnávačku, hej? Hej, hej výška. Áno. Poď Hudák ako Hudák, postavte sa. Ty, počúvaj, nie je to... Fakt ste dobrý. Poďte z profilu. Ale z profilu, prosím. Vyzeráte jak císažu v pekáž, pekážu v císaž? On viac na Vericha ho urobili, hej, hej, hej. No to úplne do Vericha. Dobre, buď rád. Ty kam tak... si? Je to herec, hej? Marian, poď. Je to herec. Je to herec, áno. Aj herec. A... Aj herec. Aj tak, čo ešte? V prípade dvojky Hudáka hovoríme aj herec. O hercovi, aj o muzikantovi. O muzikantovi nehovoríme. Hovoríme Marian... o hercovi a moderátorovi. Áno. Sajfa to není? Ty poč... No, Sajfa nie je herec. Andrej Byčan. Ja som si myslel, že je to buď Andrej, alebo... alebo Byčan. Andrej Byčan. Andrej, to si ty. Dobrý večer. Čo ti šíme? Ahoj. Ježiš Mária. Podľa tých čo ti šíme? Úst. A krivých zubov. Ústa, krivé zuby, hej. Krivé zuby, no. Čo ti šíme, 7 hodín v kresle, chlapci. Nemyslíš vážne? Čo si blázon? 7 hodín som tam sedel. No, už sa, na Hudáka. Zatkni sa, ochytaj. Sa dotknúť? Tak si to už nechaj, čo ste... Vlastne toto je scéna originál, ako sa, že pekáš, pekáš, že cicáš. Ja ťa trošku... Ja ťa trošku... Trošku ťa upracem. Trošku ťa upracem. Tak toto je sila. Hrozné. Vomládli sme, my sme vomládli. My sme vomládli. A mám prečo ste to toto tak... Prečo ste toto urobili? Toto... Bravo! Kiško, povedz,